Mojím dnešným hosťom a našou dnešnou témou bude šport a ja pred kamerou mám už jedného takéhoto športovca, na ktorom aj z vrchu, aj zvonku vidno asi čomu sa venuje, ale to už teda nechám na ňom. Každopádne vítaj u nás poprvýkrát v televízii. Zdravím vás. Ja hneď na začiatok poviem, že si odtiaľ, to samozrejme Žarnovičan. A čo hlavne robíš? Takže venujem sa posilňovaniu a vlastne súťažím ako kulturista v mužoch klasickej kulturistike a v junioroch som túto sezónu štartoval vo váhovej kulturistike, kedy vlastne som chcel ísť do klasiky, ale nezmestil som sa hmotnostne, takže vyskúšal som aj na ťažšiu váhovú kategóriu, kde vlastne som skončil na druhom mieste. Mm-hmm. Dobre, tieto úspechy to pôjdeme až za chvíľku. Hneď na začiatku nám povedz, lebo ľuďom to určite bude vŕtať hlavou, titulok teda už vedia, kto si. A povedz, koľko máš rokov ešte? Takže momentálne mám 22 rokov. Čo si tým myslel momentálne, že o pár dní budeš mať 20? 23 budem mať vlastne v júni. Aha, čiže... No, dobre, ale máš skratka 22 rokov. Ano. Dobre, tak vráťme sa na tvoj začiatok. Kedy si ty k tomu prišiel, a teda k tej kulturistike myslím, ako takému športu, že by si sa rád tomu venoval? Koho si videl, kto ti bol vzorom a kedy si začal? Takže ja som začal niekedy, asi keď som mal 15 rokov, som prvýkrát prišiel do fitka vlastne s tým, že ja som nikdy nemal nejaké súťažné ambície, alebo tak, proste som to robil pre radosť, lebo som sa chcel venovať nejakému športu. Chcel si dobre vyzerať, hej? Ako... V podstate chcel som vždy byť nejak, chodil som predtým aj na atletiku a tak podobne, ale chcel som niečo také odlišné robiť, čo vlastne nemôže zase každý, čo v podstate... No počkaj, tak teraz to ale vysvetli, prečo to nemôže robiť každý, ako nemôže byť každý, no jasne, nemôže byť, nemusí vyzerať tak ako ty, ale ako nemôže robiť každý kulturistiku, nemôže posilňovať? V podstate je to dosť náročný šport, aj čo sa týka času a vlastne tej disciplíny, že tomu športu sa treba venovať v podstate 24 hodín denne, oproti, dajme tomu nejakému inému športu, futbalu, kde stačí chodiť na tréningy, na zápasy, tak vlastne kulturistike sa treba venovať 24 hodín s tým, že treba si pripravovať pravidelne to jedlo, dajme tomu variť si a jesť pravidelne každé 3 hodiny a nedovoliť si, dajme tomu, sa flákať po víkendoch alebo po nociach. A... Čiže minus alkohol, hej, tým pádom tam... treba vylúčiť. No a keďže si povedal 24 hodín a každé 3 hodiny, to mi pripadá ako keď krmíš nejaké malé zvieratka každé 3 hodiny, že ešte aj spánku, hej? Tak si to máme no, predstaviť, že... Tam je veľmi dôležitý, áno, ten režim, že vlastne... Tak v noci musíš jesť? Či nie, ako? V noci nie. To 24 hodín si povedal a trikrát za 3 hodiny. Nie, treba mať rozdelených aspoň tých 6 jedál denne. Vlastne, čo si pripravujem a v podstate je veľmi dôležitá aj regenerácia, takže aj spánok a pravidelný tréning. Sranda, že si začal práve tým jedlom. Ja som si myslel práve opačne, že trénovať. Potom samozrejme niečo také ako prispôsobiť si stravu a na samom konci. A ty si začal od opačného konca, ako som si ja myslel, že treba. Nie, tak začiatky väčšinou u každého to je tak, že chce chodiť vlastne cvičiť. A ja som vlastne zo začiatku nevedel, učil som sa v podstate, nemal mi veľmi kto poradiť v tomto smere, aj čo sa týka tréningu, aj čo sa týka stravy. Všetko som si v podstate študoval sám z časopisov a čerpal som informácie z internetu. V podstate ako samouku som študoval všetko sám. Čiže si nemal trénera? Či ten prišiel až neskôr? Tréner? Či nemáš vôbec trénera doposiaľ? Pripravoval som sa úplne sám, iba z vlastných skúseností, čo vlastne veľa chalanov aj takto mali. Ľudí okolo seba, trénerov a podobne, no tak ja hlavne z
toho, čo som sa sám v podstate naučil za tie roky. Aj čo sa týka tréningu, stravy a to, čo na mňa funguje, sám som na to v podstate prichádzal a podľa toho som sa odrádzal v príprave. Ani doteraz nemáš, hej, trénera? Nie. Všetko, čo si dosiahol, čo sa za chvíľku dozvieme, čo si dosiahol, čím si prešiel, tak samouk, hej? Áno. No tak o to je to obdivuhodnejšie, ťa obdivujem. V čom vlastne ten človek, alebo teda ty, súťažíš? Tak trénuješ a potom čo? Vyjdeš na javisko a čo robíš? Čo ukazuješ? Takže na javisku sa vystupuje, v podstate sa predvádzajú určité pózy. Je vlastne, myslím, že 8 alebo 9 základných póz, ktoré sú vlastne už roky zaužívané, kde v podstate, v ktorých sa hodnotí hlavne v prvom rade tá symetria tej postavy, objem a vyrysovanosť, plnosť tých svalov. V podstate, aby to bolo súmerné, symetrické, esteticky, dobre pôsobiace pre to oko. Takže... Čiže tam nejde o to, že čím väčšie svaly, kto je namakanejší, tak ten vyhráva? Nemusí to platiť, hej? V podstate dôležitejšia je hlavne aj tá pripravenosť a symetria tej postavy. Dajme tomu, že veľakrát prídu monštruózni alebo v podstate obri na to pódium, kedy vlastne buď sú nevyvážení alebo nedobre pripravení, že ešte majú dosť veľké množstvo toho podkožného tuku, že nie sú ešte dobre dotiahnutí a veľakrát sa umiestňujú aj na tých zadnejších priečkoch. Čiže to nie je len v tom tej laicky povedané namakanosti, ako to ja volám, hej, že čím väčší obor, tak tým vyhráva. Nie, nie. Tam ide úplne o niečo iné. Tam vlastne ide o to, aby bola tá postava vyrysovaná s minimum podkožného tuku a aby to bolo vlastne pekné. Dobre, tak toto sme si, hádam, dúfam, diváci pochopili, čo to o tomto športe. No a teraz poďme... Potom ešte sa tam vlastne predvádzajú voľné zostavy, do ktorých sa dostanú iba tí, čo sa dostanú do finále. To znamená, že prvú ide semifinále, keď je ešte viacej ako nad 15 pretekárov, tak je eliminácia. Kde vlastne sa vybere prvých 15 a do finále postupujú 6, ktorí predvádzajú voľné zostavy. Čiže, a potom je aj nejaká disciplína, takže kde sú predpísané tie zostavy? Či sú len tieto teda voľné? Že... Voľné zostavy vlastne bodujú sa v podstate 3 kola. V prvom tá eliminácia, semifinále, voľné zostavy a finále, kde sa vlastne určujú body, podľa ktorých sa vlastne vyhodnocuje víťaz. Dobre, tak sa posuňme na k tebe, teda čo si ty všetko dosiahol. Hovoril si, že teda robíš to už od 15 rokov. Tak čím si prešiel teda, no myslím, tými súťažmi a teda úspechmi od malička, dalo by sa povedať? Cvičím v podstate od tých 15 rokov, ale nikdy som nemal nejak súťažné ambície, vždy som to robil v podstate iba pre seba, lebo ma to bavilo. A učil som sa sám na sebe, vlastne za začiatku to bolo také, že tá strava nebola bohviaka, dajme tomu, že som nevedel, že tá je v podstate jedna z najdôležitejších, veľmi dôležitá pri tom cvičení. A v podstate neskôr každým rokom som tam niečo pridával, obmieňal a posúval sa niekam ďalej. Až som sa neskôr dostal do takej fázy, kedy som mal, bol to asi 2 roky dozadu, kedy som spravil celkom dobrú formu a viacerí ľudia takto z okolia, kamaráti ma začali nahovárať, že prečo nejdeš vyskúšať na súťaž, že dobre to je, že mal by si skúsiť. Tak ja som bol taký, že neviem, uvidíme, že možno, že na rok. Takže som začal v podstate prípravu na súťaž s tým, že sa používajú v podstate
mimosúťažná príprava, takzvaná objemová, kedy sa naberá svalová hmota a niekoľko mesiacov pred súťažou sa začína rysovacia fáza, kedy sa v podstate chudne a spaluje podkožný tuk, kedy sa vlastne rysuje. Takže keď som si vyskúšal už túto rysovaciu prípravu, tak som si povedal, že vyskúšam teda tú súťaž. A išiel som vlastne ako junior. Minulý rok som mal 21. A juniori sú vlastne do 23 rokov. Ja som v podstate, teraz budem mať 23 rokov, takže posledný rok môžem súťažiť ako junior. Čiže minulý rok si sa vlastne prvýkrát len prihlásil? Minulý rok som bol prvýkrát na takej súťaži. Áno, kedy no a som ako si to vlastne vyskúšal. A ako to tam dopadlo vtedy? Takže minulý rok som skončil v klasickej kulturistike 7. Z koľkých hneď povedz, aby sme vedeli porovnávať, koľko vás tam bolo? Vtedy neviem, koľko nás bolo v kategórii, ale... 7, hej? 17 nebolo, ale... No, ale bolo vás viac, hej? Takže... Áno, akože nedopadlo to vtedy najlepšie, lebo ako vravím, ja som sa pripravoval sám vlastne a dosť som to aj odpálil, bolo to moc už také pre... odpálené, prerysované, kedy vlastne som možno, že v diete spálil aj veľa svalov a podľa toho som sa vlastne aj poučil sám na sebe, kde som vlastne robil chyby a pokúsil som sa to nejak obmeniť tento rok, kedy som skúšal zase nové princípy aj tréningu, aj čo sa týka stravy, kedy som sa vlastne posunul a aj súťažná váha tohto roku bola o 5 kg viacej ako predošli minulý rok. Takže myslím si, že... Si sa poučil a teda prihlásil si sa aj tento rok. Áno. A to je dôvod, prečo tu sedíš, lebo dopadlo to ako? Takže v junioroch som sa umiestnil v najťažšej váhovej kategórii na druhom mieste. A týždeň na to sa vlastne konali majstrovstvá Slovenska mužov, kde som súťažil v klasickej kulturistike a vyhral som zlato, takže... Takže o to je to cenejšie, keď vieme celú tvoju anamnézu v podstate, že si samouk a že si vlastne bol druhýkrát, dá sa povedať, na súťaži a máš zlato, hej. Dúfam, si tam nebol sám v tej kategórii, hej. V kategórii nás bolo 18 a v podstate bolo tam veľmi veľa dobrých pretekárov a boli tam v podstate muži, ktorí už súťažia dlhé roky a za tie roky sa im nepodarilo umiestniť sa. A ako sa tam pozerali na teba títo práve, ktorí tam chodia rok čo rok a ty tam nováčik v podstate druhýkrát na súťaži a hneď im vyfúkneš zlato? Tak, neviem, ako to brali, no určite ich to musel tak rozhúriť, že príde junior a... No ale to ty si čo, lebo si povedal, že si za mužov teraz, to si mužov vyhral, tak čo, už nie si, nebol si medzi juniormi? No v podstate do mužov môže ísť aj junior súťaž. Aha, a ty si sa teda prečo prihlásil medzi mužov? Bola tam kvázi menšia konkurencia? Videl si tam väčšiu šancu? Alebo čo, prečo si nešiel za... som bol v podstate v... najťažšej váhovej kategórii, kedy som tiež chcel súťažiť ako klasik, lenže nezmestil som sa do hmotnostného limitu. Aha, takže to bolo dosť nečakané v podstate a aj ten výsledok bol dosť prekvapivý. Ja som si v podstate povedal, keď som už vedel, v podstate už 2 dní pred súťažou, pozerám sa na tú hmotnosť, že fúha, tieto 2 kg už asi nepôjdu dole. Tak, že aspoň sa zúčastním, vyskúšam to, uvidím a výsledok bol taký nečakaný. Uvidel si. Dobre, no čo ďalej teda? Toto si dosiahol, nerozmýšľaš ísť a prejsť na nejakú možno profesionálnejšiu dráhu a toho trénera, aj keď ho teda očividne nepotrebuješ? Tak áno, teraz som v podstate vyhral tieto majstrovstvá Slovenska, čím som vlastne sa zaradil aj do reprezentácie, kde v podstate teraz sa budú konať reprezentačné zrazy a podľa formy sa bude súdiť,
kde ďalej by som mohol pokračovať. Keďže som teraz v podstate posledný rok junior, takže chcel by som to využiť a na jeseň budú nominačné súťaže na majstrovstvá sveta. Takže to sa bude konať, myslím, že v novembri, Tatranský pohár, kde bude v podstate nominačka na svet. Takže chcel by som sa tam nominovať a majstrovstvá sveta sú v decembri a budú sa konať v Dominikánskej republike, takže toto by bol v podstate cieľ na tento rok. Využiť ten posledný rok v junioroch a oprieť sa do toho naplno a ukázať sa v podstate v čo najlepšej forme. No a my ti k tomu samozrejme budeme držať palce a budeme sledovať tvoju kariéru a nie je vylúčené, že takto na jeseň, alebo teda v zime, po tom svete, že sa ešte stretneme a porozprávať, ako bolo tam. Tak, nech sa ti darí. Ďakujem za rozhovor. Ďakujem aj ja.